Pani učiteľka Zuzana Labudová zo základnej školy s materskou školou Hurbanova v Martine sa úspešne umiestnila v top 10 v ankete Učiteľská osobnosť Slovenska za rok 2023. Počas posledných mesiacov si toho veľa prežila a my sme boli zvedaví, aké má z toho pocity po skončení celej súťaže. To predict, like, what do you think will happen in 100 years? Ako ste reagovali na to, že ste boli nominovaná do top 10 učiteľov na Slovensku? Mňa tá nominácia zastihla takú celkom zaneprázdnenú a ja som predtým nevnímala súťaž, alebo teda toto ocenenie Učiteľská osobnosť Slovenska predtým, čiže som nevedela o tom. A keď mi prišla nominácia vôbec do tohto ocenenia, tak ja som ju tak v rýchlosti, ako každý iný mail, len že OK, dobre, a fungovala som ďalej. No a keď som teda si k tomu sadla a pozrela som sa na to, tak som to tak navnímala, že dobre, urobím si taký nejaký feedback toho celého môjho učiteľovania a rozpísala som sa teda do tej prihlášky. No a následne opäť správa o tom, že som v top 30 ma zastihla v takom švungu, kedy som pripravovala mobilitu do Dánska. No a opäť po nejakých dňoch prišla potom správa, že som bola vybratá do top 10. A tomu som teda nemohla celkom uveriť. I want you to think now about what will happen. What do you think will happen? Pre mňa je kľúčová vec na každej jednej hodine, aby sa moji žiaci cítili na mojich hodinách dobre. Čiže úprimne sa zaujímam o to, ako sa dnes majú, s akou náladou prišli do školy, ako sú naladení a od toho sa potom odvíja celá tá hodina. Čo si myslíš, že robí pani učiteľku Labudovú výnimočnú v tom, čo robí? Robí to vlastne, aký má ona prístup k hodinám a ako sa správa k každému žiakovi. Neporovnáva triedy medzi sebou, ako sú na tom učivo, ale v akej triede tak učí. Podľa mňa pochopenie tých žiakov a ako sa snaží robiť pre nás najviac, ako sa dá. Pani učiteľku robí výnimočnú to, ako učí, ako robí tie hodiny viac zaujímavé. Aké zaujímavé aktivity si pre vás pripravuje? Tak pripravuje si pre nás skauty, všelijaké zábavné prezentácie a robí tie hodiny viac zaujímavejšie. No, rôzne skupinové práce a rôzne prezentácie a projekty. No, rôzne so slovíčkami v skupinových prácach, skladanie viet a tak. Čím by sa mohli inšpirovať ostatní učitelia od pani učiteľky? Od pani učiteľky vlastne prejavom v učive, výkladom učiva a vlastne tou aktivitou na hodine tými žiakmi. Zapájať ich viacej a chápať ich. Aké boli vaše ceny, čo ste dostali za umiestnenie v top 10? Sme boli obdarovaní, celá tá top 10 veľmi krásnymi cenami. A jednou z nich bola od krajiny čitateľov školská, alebo teda triedna knižnica, čiže som si mohla do triedy vybrať 20 kníh pre mojich žiakov a vytvoriť si vlastne triednu knižnicu. A druhým veľmi vzácnym ocenením bola poznávacia cesta do Bruselu, do európskych inštitúcií. Ako teraz vnímate anketu Učiteľská osobnosť Slovenska? Nie je to ocenenie o tom, že sa hľadá najlepší učiteľ, ale skôr je to ocenenie o tom, nájsť učiteľov, ktorí robia veci inak, ktorí sa snažia učiť dnešné deti pre 21. storočie a upovedomiť spoločnosť o práci učiteľa, že je naozaj dôležitá a prinavrátiť ten status tým učiteľom, ktorí si zaslúžia. Všetci sme pevne v pani učiteľku verili, ale aj tak nás prekvapilo, že sa dostala až do top 10. Preto dúfame, že sa jej v budúcich rokoch bude dariť takto isto a že sa dostane aj vyššie.